Začni v pohodlnej polohe. Môžeš ležať v posteli alebo si sadnúť do tureckého sedu. Zatvor oči a pomaly sa nadýchni nosom. A vydýchni ústami. Ešte raz. Hlboký nádych a pomalý výdych. Teraz si uvedom svoje telo. Možno cítiš jemnú ospalosť alebo príjemné teplo. Nechaj všetko tak, ako je. Nemusíš nič meniť. Len vnímaj. Jemne si predstav, ako sa v tebe prebúdza nová energia. Pri každom nádychu vchádza do tvojho tela sviežosť nového dňa. A pri výdychu odchádza všetko, čo už nepotrebuješ. Nádych, príjmam nový deň s ľahkosťou. Výdych, uvoľňujem napätie a starosti. Predstav si, ako ranné slnko jemne ožaruje tvoje telo. Každý lúč prináša pocit radosti, vitality a pokoja. Teraz si v mysli vytvor zámer na dnešný deň. Ako sa chceš cítiť? Čo by si chcela do dnešného dňa priniesť? Možno pokoj, vďačnosť alebo radosť? Nechaj tento pocit naplniť celé tvoje telo. Nech sa stane súčasťou tvojho dňa. A keď budeš pripravená, začni jemne hýbať prstami na rukách, na nohách. Natiahni sa, ak to cítiš prirodzene. Otvor oči a s úsmevom privítaj nový deň.